ako dopadne dnešná dobrodružná výprava. Poporzvali, to je neuveriteľné. Prírodný háčik. Prvý ulovený zavináč. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never. Teče voda, teče po kamenju čerka, šo me nema močko, šo me nema močko, v čužem sviti čeka. Čaute priatelia, vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft. Ja som zase po čase zmenil troška to prostredie a vybral som sa ku rieke Váh. Idem sa tu troška poobzerať, ako to tu v tomto novembri vyzerá, čo je tu nové a troška je to také zamračené počasie, ale to mi nevadí, troška blata neuškodí, ale zas troška iné prostredie a ja milujem tam, kde je voda v prírode a chcem si to dneskam troška užiť a dneskam si spolu skúsime jednu vec. No, budeme možno prví, komu sa to na svete podarilo. Pokúsim sa dneskam uloviť zavináča. Takže to som zvedavý, či sa mi to podarí. Verím, že ešte nikto nechytil toho pravého zavináča takto vo voľnej prírode a som zvedavý, že či sa to mne podarí dnes a hlavne si to tu idem povzerať. Takže ak chcete byť pri tomto historickom okamihu, takisto si pozrite toto video. Ale najskôr sa musím prebrodiť touto divočinou tohoto pralesa pri Váhu. Tak som zvedavý. Ako dopadne dnešná dobrodružná výprava. Tento lov je samozrejme legálny. Nerobíme žiadne veci, ktoré nemôžeme. No, tak som zvedavý. A ja verím, že sa nám to dneskam spolu podarí a budeme prví ľudia na tejto planete. Možno sa dostaneme aj do Guinnessovej knihy rekordov ako prvý človek, ktorý ulovil toho pravého zavináča.
brodiť sa touto divočinou nie je ako zavináča lízať, či jak sa hovorí skôr medlízať, ale nejako to tu budem musieť zvládnuť, keď som sa už na túto dobrodružnú výpravu odhodlal. To je neskutočné. Aký strom dokáže ten bobor zvaliť, to je neuveriteľné. Človek keby to nevidí na vlastné oči, tak ani nechce veriť, to je neskutočné. Jak toto dokáže, no. Ale v týchto veciach je príroda neskutočne úžasná a mňa to vždycky fascinuje, takže no niečo neuveriteľné. Ako môžete vidieť všade tuto naokolo mňa je slnečnica hluznatá, topinambur. Kto už dlhšie sledujete moje videá, viete, že občas si to viem ísť vykopávať, lebo sú to ako zemiaky a túto privahu to rastie celkom fajne. Takže a je to fakt delikatesa. Keby človek nemá čo jesť, tak ten topinambur, tá slnečnica hluznatá sa dá vykopovať celoročne, takže to je paráda aj v zime. Chodím, keď je sneh, viem si ju vykopať, tých hlúzy a z toho si niečo spraviť. Hovorím, aj hranolky som si robil, chutí to jak také niečo jak zemiaky, dá sa to jesť aj súrové. Takže to je veľmi zaujímavá vec a hádam aj tento rok ešte, ak bude čas, si ho pôjdem vykopať a niečo si tu z toho spravím. Takže ako vidíte, tieto suché pahyle, tak to je slnečnica hluznatá a v lete pekne kvitne a vyzerá jak taká menšia slnečnica. No a tuto môžete vidieť, rastie tu hloch priváhu a ten sa kedysi používal ako na také primitívne rybárske háčiky. Vidíte, jak sa to dá využiť. Toto si to odtrhneme a budeme mať čistý prírodný háčik. Takže ako môžete vidieť, ja som si už títo háčiky z lochu nejaké pobral, ktoré si potom môžem využiť na to. Tí háčiky sú dobré, hovorím, kedysi sa to používalo, keď ešte neexistovali normálne háčiky. Samozrejme nie je nejaké obrovitánske ryby na to, ale na tie menšie to bolo fajn, lebo hloch má jedno z takých tých najtvrdších driev, čiže aj tí háčiky, čo si vydržia, ako môžete vidieť. Dalo sa to takto pekne používať. Jo. Čiže ono je to ostré a dalo sa to pekne na to využiť na taký lov menších rýb a my si na to ulovíme dneska. Dúfajme, že sa nám to podarí toho zavináča. Takže priatelia, už máme háčiky pripravené a ja pôjdem si nájsť nejaké vhodné miesto na ten lov.
kde by som sa aj rozložil a mohol začať tento lov na tohoto zavináča, lebo veľa ľudí nevie, ako sa loví tento zavináč. Väčšinou prídu do obchodu a už je to tam pripravené, ale za tým je dosť toho roboty, no. A uvidíte, že nie je to jednoduché uloviť takéhoto hotového zavináča a samozrejme v dnešnej dobe už ani lacné. Takže ako vidíte, ja už som na nejakom tom mojom miestečku, kde som usúdil, že tu by sa mohol nachádzať ten zavináč, tak som zvedavý. Pôjdem si tu rozložiť stolík, spravím si tu aj nejaký čajík, proste troška do pohody, nech sa ja dostanem a potom sa nám bude viacej dariť aj pri love na toho zavináča. Ja si, priatelia, idem nejaký čajík uvariť predtým. Lebo samozrejme už býva chladnejšie. Dáme vodu, hádam sa to zaťaží troška.
Jasné. Ale asi to dáme takto do tejto strany. Už mi nejako začína aj poprchať, tak dúfam, že tu moc nezmoknem. Dám si nejakú, jak sa hovorí, posilnenie pred tým lovom. Čajík super, len ešte horúci. To je dobré na takúto zimu. Hovorím, je také daždivé počasie, ale pokiaľ tak len mrholí, tak v pohode. Toto padne vhod. Takže priatelia, čajík mám uvarený a ja už sa pôjdem sústrediť na ten lov. Na ulovenie zavináča samozrejme potrebujem nejakú udicu primitívnu. A tohto by mohlo stačiť. Priatelia, teraz nám už nič neostáva, len si uviazať tento háčik. Si to takto. Spravím si tu uzlík. To si to prepichnem tuto ku koncu. Mám tu jútový povraz, aby to ešte takto držalo.
No. Ešte chcem jeden uzlík spraviť. Tak. A vidíte, aký máme primitívny háčik. Už to len pripevníme na tú údicu. No mne nič iné nezostáva, len si tu pripevniť ten háčik na tú údicu. Návnadu počul som, že zavináč najviac chytá s pívkom, sa najlepšie chytá s pívkom, tak to neviem. To by som tam, nemám to tam ako upevniť to pívko, ale nevadí. Skúsime, že či sa nechytí len tak. Možné to je. Človek nikdy nevie. Musíme veriť. Aspoň vidíte, aké je náročné len tá príprava na toho zavináča. To nie je len tak. No, údicu máme. No, toto bude jasná vec. Priatelia, neskutočná radosť. Neviem, či si to vôbec uvedomujete, ale asi ste momentálne sa tu menia dejiny, lebo pravdepodobne je toto prvý ulovený zavináč vo voľnej prírode. Takže a dúfam, že si vychutnávate tento skvelý okamih. Nemám vedomosť o tom, že by sa niekomu niekedy podarilo uloviť zavináča. Takže paráda. A my ho pôjdeme pekne si ho tu dať a troška ho otvoríme a pôjdeme ho pekne zjesť. Dá sa jesť už nie takto na surovo, takže žiadne hranie s ním a pekne ho hneď pôjdeme ochutnať. Priatelia, a my teraz pôjdeme vybrať háčik. Už ho nebudeme, no vyzerá, že ho zhltol aj z návnadu. To je parádička. Jaj. No, ešte má aj plutvu. Takže budeme sa na to pozrieť chlapca.
ako vyzerá vo vnútri. Ešte tu má aj nejaké špáratka. Takže, a pozrite sa na to, priatelia. Pozrite, tu sú nejaké jeho vnútornosti. Neviem, čo to je, ale nevadí, skonzumujeme aj to, samozrejme. No. Nejaký je kyselý, snáď už nie je prošlý, ale jak som ho chytil, už sa moc nehýbal, ale snad to není na závadu. No. A ja si tu môžem teraz vychutnávať tohto zavináča. Výhoda toho zavináča je to taká, že keď je v tom kyslom octovom náleve dlhšiu dobu, tak tie kostičky sa úplne rozložia. Nie že rozložia, ale úplne sú také jemnučké, že ani že ich tam proste ani necítite, čiže môžeme si to vychutnať bez toho, aby sme sa báli, že je tam nejaká kostička, lebo aj keď tam čo si ostalo, tak ten ocot to rozloží. Tak dneska som zvolil takú troška tematiku, keď sme už pri tom váhu. Troška nech si dáme aj to jedlo, nech sa tu hodí nejaká tá rybka. No. A ešte človek, keď si ju sám uloví, že? To je úplne o niečom inom. A nie len, že prídete do obchodu a kúpite si ju toho zavináča. No. Toto je to práve dobrodružstvo. A tu chutí skutočne lepšie. Gastrogurmani odporúčajú konzumovať zavináča s pivkom. Ja si dám môj dobrý bylinkový čajík. No, tak dneska to bolo takéto niečo. Takže aspoň ste mohli vidieť, ako to tu vyzerá momentálne. V novembri máme 8. novembra. Tak toto tu vyzerá momentálne. Hovorím, mám rád tú prírodu aj príváhu a hlavne keď nepočujem tie auta, tak je to o to lepšie, ale vždy sa snaží nejaké také kľudnejšie miestečko si nájsť a
a zrelaxovať. Takže priatelia, ja už som na spiatočnej ceste. Toto dnešné naše dobrodružstvo dobre dopadlo. Takže a zapísali sme sa, samozrejme verím v to, že sme sa zapísali do histórie ako že som ako prvý človek ulovil vo voľnej prírode zavináča. No, je to veľká vec a teší ma, že vy ste mohli byť pri tom. Ale nie, teraz vážne, priatelia. Takže dúfam, že ste si to užili so mnou. Ja som si to užil dneska. Bol to pekný deň v prírode. No, hovorím, tie háčiky, hovorím, kedysi naši predkovia dávno, keď ešte neboli kovové, používali takéto. Nedalo sa nejaká extrémne veľká ryba na to chytiť, ale tí menšie rybky sa na to dali chytiť. A to je parádna vec, že keď človek aspoň o tom vie a dá sa aj to drevo z lohu, jak som spomínal, že je veľmi tvrdé a kedysi sa používalo na rôzne rukovete, na nástroje, na boj, lebo bolo dosť odolné. Lebo loh je aj môže byť ako krík, aj taký menší strom, takže je viacero druhov lohu. No, tak priatelia, dúfam, že sa vám takéto nejaké videjko páčilo, budem rád, jak ma oceníte nejakým tým lajkom, komentárom a kto ešte nemá odber, dajte tam odber a vždy ma to poteší, každý komentár, že niekto si aspoň tú snahu cení a ja si to samozrejme užívam. Takže priatelia, tá vôňa rybiny, stále ju cítim, tá pôjde asi so mňou. Ešte aj batoh bude smrdeť. Nevadí. Priatelia, tak my sa potom vidíme na budúce niekedy. A samozrejme v prírode. Tak sa držte a čaute. Nemôžu, mamočko.